Trnave vzniknú kvitnúce lúky. Radnica si objednala výsev lučných porastov na ploche viac ako 6000 metrov štvorcových. Kvitnúce lúky sú len jedným z fragmentom, ktorým pomáhame mestu Trnava, aby sa zvýšila naša ekologická stabilita územia. Je to aj reakcia na samozrejme klimatickú krízu. Lúky osviežia mestské prostredie a dotvoria prirodzenú biodiverzitu. Vyrastie viac druhov rastlín, príťažlivých pre opeľujúcich hmyz. Navyše kvitnúce lúky zadržiavajú dažďovú vodu. Príprava toho, tej pôdy pre výsev prebiehala čisto prírodne, ekologicky. Nerobili sa nejaké dramatické chemické postreky, respektíve vôbec sa nerobili chemické postreky na to, aby sa odstránili byliny, ktoré už boli v pôde, len sa mechanicky zapracovávali. Tesne po výsadbe nie sú kvitnúce lúky estetické. Efekt príde oveľa neskôr, no oplatí sa čakať približne 2 mesiace. Výber zmesí prispôsobili našim klimatickým podmienkam, aby sa každej rastline darilo. Po meste je niekoľko lokalít, z tých hlavných by som si dovolil spomenúť na Hlbokej pod Hradbami, na Rybníkovej máme, pri Hasičoch, povedzme pri Štreke, na Janačkovej a niekoľko ďalších lokalít, napríklad na Golianovej. Zelené plochy by nemali byť ťažké na údržbu. Rastliny sú nakombinované tak, aby sa vzájomne dopĺňali a aby bol efekt dlhodobý a udržateľný. Ema Vachsmanová, Mestská televízia Trnava.